Zdravím vás, pipíci. Vítajte vo fialovom svete plnom záhad a tajomstiev. Vstupte spolu so mnou do sveta, kde sa krížia detektívne zápletky, strašidelné príbehy a túžba po vedomostiach. Ste pripravení na objasnenie záhadného a prieskumne známého? Našim hlavným hosťom bude nekonečná záhada, na ktorú odpovede budete hľadať, dúfam, spoločne so mnou. Tak si nasadte sluchadlá a poďte si so mnou prejsť ďalšiu cestu plnú záhad, dobrodružstva a získaní nových vedomostí. Pozrime sa spolu na svet cez fialovú lupu. Demokracia je forma vlády, ktorej o výkone štátnej moci rozhoduje názor väčšiny. Sloboda je možnosť a schopnosť voliť, rozhodovať sa a konať, ale zároveň aj nutnosť za svoje rozhodnutie niesť zodpovednosť. Právo na demokraciu a právo na slobodu však nie je samozrejmosťou. Často za ňu ľudia v najrôznejších krajinách bojujú dodnes. V dejinách československej politiky bol jeden hlas boja za slobodu a demokraciu počuť oveľa viac než hlasy ostatné, a to aj napriek zastrašovaniu, bolesti a hrozbe trestom smrti. Tým hlasom bol nezlomný hlas Milady Horákovej. Narodila sa ako Milada Králová 25. decembra roku 1901. Jej rodičia, Čeněk a Anna, v tej dobe bývali v Prahe na Vinohradoch. Milada mala 3 súrodencov, Martu, Jiřího a Vieru. Dvaja z nich však zomreli v detstve na spálu a dospelosti sa dožila iba jej sestra Vera. Šarlach alebo spála je ochorenie spôsobené streptokokom a najčastejšie postihuje deti ve veku do 15 rokov. V dnešnej dobe sa proti spále bojuje antibiotikmi. Vtedy však tento spôsob liečby podmienky úplne nedovolovali a preto bola spála častým dôvodom úmrtia detí. Dokonca aj Milada ochorela spálou, a to v roku 1925. Po dlhom boju sa jej však podarilo túto rodinnú kletbu prekonať a uzdraviť sa. Milada študovala obecnú školu a následne nastúpila na dievčenské reálne gymnázium školských sester rádu svätého Františka. Po 5 rokoch štúdia na katolíckej škole prešla na štúdium dievčenského licea a vyššieho reformného gymnázia. Bola veľmi nadanou študentkou a otec ju podporoval v jej vášnivom záujme o politiku, pretože sám k nej mal veľmi blízko. Bol právnikom a veľkým obdivovateľom Tomáša Garrigua Masaryka. Po maturite roku 1921 túžila venovať sa medicíne a sociálnym otázkam. Údajne ju k tomu motivovala stráta súrodencov. Jej otec s tým však nesúhlasil, pretože si po smrti svojich detí k lekárom vybudoval obrovskú nedôveru. A preto nastúpila na právnickú fakultu Univerzity Karlovej, kde v októbri roku 1926 odpromovala. V roku 1924 do jej života vstúpila Františka Plamínková, zakladateľka Ženskej národnej rady. Milada sa k nej veľmi brzy pripojila a stala sa členkou. Počas pôsobenia v rade ju veľmi ovplyvnili myšlienky Tomáša Garrigua Masaryka a neskôr aj Edvarda Beneša a osvojila si ich ideály, ako je pravda, sloboda, humanita a demokracia. Krátko potom, čo ukončila štúdium, sa vydala za Bohuslava Horáka. Ten mal vyštudovanú poľnohospodársku ekonómiu a Milada sa s ním zoznámila ešte počas štúdií. Bohuslav bol redaktorom Československého rozhlasu. Ich vzťah bol veľmi harmonický. Vzájomne sa profesne podporovali a jeden pri druhom rástli v silné osobnosti. K Miladiným silným ideálom sa v tej dobe ešte pridala pevná viera v Boha. K nej ju viedol Bohuslav. Milada kvôli nemu dokonca aj oficiálne konvertovala od katolicizmu k Českobratrskej cirkvi evangelickej. Od roku 1929 bola Milada členkou Československej strany národného socializmu, ale verejne stále viac energie a elánu vkládala do nestranickej Ženskej národnej rady. Spolu so svojimi kolegyňami z rady spracovávala pripomienky k zastaranému občianskému zákonníku, a to predovšetkým k paragrafom o rodine a návrhom nových novelizovateľných zákonov, ktoré mali zaistiť rovnoprávnosť žien na pracovnom trhu. Pripomienky k občianskému zákonníku boli celé medzivojnové obdobie vládou a parlamentom odmietané. Milada Horáková bola v tej dobe príkladnou socialistkou. Venovala sa sociálnej spravodlivosti, sociálnej starostlivosti a zabezpečeniu občanov. Bola členkou Československého Červeného kríža a niekoľkých ďalších sociálnych spolkov. Neskoro sa tejto činnosti začala venovať aj profesne.
Vďaka Františke Plamínkovej získala Milada místo na ústrednom sociálnom úrade hlavného mesta Prahy. Štát a verejné inštitúcie doteraz nepríjmali právničky do svojich služieb a tak bolo nastúpenie Milady zlomom v doterajšom chápaní uplatnenia právničok v praxi. Vďaka tomu mohla Milada spojiť svoj sen pracovať v tomto obore s jej právnym vzdelaním a zaslúžila sa napríklad o vznik niekoľkých sociálnych ústavov, ako napríklad Masarykovy domovy v Krči, ktoré boli vybudované na mieste, kde dnes stojí Tomajerova nemocnica. V roku 1933 sa v šťastnom manželstve Milady a Bohuslava narodila dcéra Jana. Milada však rozhodne nezanechala svoj profesionálny život kvôli rodine a aj naďalej sa venovala politike. Vďaka svojej aktivite v hnutí za ženská práva, príprave niekoľkých ďalších zákonov a osvete verejnosti v tejto oblasti si ju začali všímať aj prední československí politici v čele s Tomášom Garriguom Masarykom. V septembri roku 1938 došlo k Mníchovskej dohode, ktorá umožnila nacistickému Nemecku anektovať časti Československa. Milada sa i hneď angažovala v pomoci utečencom z pohraničia a keď nacisti vyhlásili protektorát Čechy a Morava, pridala sa aj s manželom k ilegálnemu domácemu odboju, ktorý niesol názov Petičný výbor verní z Vostaneve. O rok neskôr však boli bohužiaľ obidvaja prezradzení. Gestapo manželov Horákových nakoniec zatklo v čase, keď boli na dovolenke v Chrudimi. Nastalo obdobie dlhých výsluchov a mučenia, počas ktorých Milada prežila obrovské množstvo bolesti. V dôsledku tohoto mučenia mala Milada na tele veľké množstvo jaziev a doživotne jej ostali aj problémy s chrbticou. Milada však preukázala neuveriteľnú odvahu a neprezradila meno nikoho, o kom by Gestapo už nevedelo. Následne ju Gestapo uväznilo v terezínskej malej pevnosti, kde Milada pomáhala s ošetrovaním ostatných väzňov na Marotke a po 2 rokoch ju deportovali do Nemecka, kde sa postavila pred súdny tribunál. Pred súdom v Drážďanoch sa obhajovala natoľko odvážne a úprimne, že sa jej podarilo vyvrátiť niektoré tvrdenia a odsúdili ju v úvodzovkách iba na 8 rokov väzenia namiesto trestu smrti, ktorý jej navrhoval prokurátor. Našťastie však o chvíľu prišiel koniec druhej svetovej vojny. Nemecko bolo porazené a tak sa Milada mohla znova stretnúť so svojím manželom, ktorý celý čas Miladiného väznenia prežíval v koncentračných táboroch a bol vo veľmi zlom zdravotnom stave po absolvovaní pochodu smrti. V následujúcich rokoch jej osobnosť výrazne rástla, a to aj v očiach verejnosti. Stala sa členkou vlády za Národnú socialistickú stranu, a to na osobnú žiadosť prezidenta Beneša. Stala sa tiež aj predsedničkou Rady československých žien a viac predsedničkou Zväzu politických väzňov. Vo voľnom čase založila aj najstarší ženský časopis, ktorý nesie meno Vlasta a vychádza dodnes. V roku 1947 však prišiel zlom a vnútorné pomery v Československu sa začali meniť. Bol odmietnutý Maršálov plán, veľa ľudí z jej okolia emigrovalo do zahraničia a ona sama cítila, že Sovietsky zväz sa snaží získať v Československu absolútnu moc a že komunisti postupne obmedzujú demokraciu, ktorú toľko milovala. Snažila sa na túto situáciu opakovane upozorňovať vo svojich politických prejavoch. Vďaka tomu, že bol jej hlas počuť, stala sa v očiach komunistov ich nepriateľom. Začala byť sledovaná štátnou bezpečnosťou a po februárovom prevrate ju zbavili všetkých verejných funkcií. Keď sa 10. marca 1948 dozvedela o záhadnej smrti Masaryka, rozhodla sa položiť svoj politický mandát a prejsť do ilegálnej politickej opozície. Väčšina ich politických priateľov a kolegov utiekla do exilu a ona bola ten, kto im s tým vždy pomáhal. Sama však opustiť vlast razantne odmietla. 27. septembra roku 1949 prišla za ňou do ich domu v pražských Dejvicách štátna polícia. Milada však v tom čase nebola doma. Zastihli iba jej dcéru a jejího manžela. Jej manžel sa rozhodol, že uteče cez záhradu v papučách, aby mohol Miladu varovať. Bohužiaľ, už bolo neskoro. V tom istom čase totiž prišli zatknúť Miladu do práce a odviedli ju na výsluch. Milada mala pocit, že sa vrátila v čase. Mučenie, psychický teror, vydieranie. Všetky tie praktiky, ktoré už dobre poznala od nacistov. Jej zlomené vlastenecké srdce plakalo nad tým, že tento raz jej tú bolesť spôsobovali
jej vlastní spoluobčania. Komunisti po prevrate totiž podľa vzoru Sovietskeho zväzu hľadali vnútorných nepriateľov režimu. Stalin sa dokonca nechal počuť, že v Bulharsku a Maďarsku už odporcov režimu popravujú a u nás stále nič. Rozhodli sa preto uskutočniť obrovský monštrózny proces, ktorým by dokázali šokovať a zároveň aj zastrašiť všetkých, ktorí by v budúcnosti plánovali proti režimu podniknúť akékoľvek kroky. Pod dohľadom sovietských poradcov Makarova a Lichačeva dospeli k záveru, že to musí byť niekto dôležitý, populárny a obľúbený medzi ľuďmi. Presne preto sa ako vhodná kandidátka ponúkala veľmi múdra, vzdelaná a v svojich presvedčeniach neústupná Milada s výrazným demokratickým a socialistickým cítením. A tak 31. mája roku 1950 začalo verejné divadlo s oficiálnym názvom Proces s vedením protištátneho spiknutí proti republike so skupinou doktorky Milady Horákovej. Všetko v tomto procese bolo ale zinscenované a viac než miestnosť súdu to pripomínalo divadelný sál. Milada sa s niektorými obžalovanými dokonca v tejto miestnosti stretla prvýkrát v živote. Každý z väzňov bol na súd dobre pripravený a spolu s vyšetrovateľmi sa podľa tzv. Režijných kníh učili správne odpovede. Miladu počas prípravy na súd bili, prerušovali jej spánok, vynúcovali si jej priznanie tým, že ju bili obuškom cez ruky, vešali ju hlavou dole a trápili ju aj najrôznejšími príbehmi o tom, že ju jej vlastný manžel zradil a opustil. Štátni zástupcovia a prokurátori mali počas procesu knihy s otázkami a odpovediami pred sebou na stole. A kedykoľvek niekto z väzňov len naznačil odchýlku od odpovede, začali väzňom skákať do reči alebo ich prerušovať. Aj napriek tomu všetkému Milada stála počas celého procesu s hlavou vstyčenou a hájila svoje hodnoty. Paní obžalovaná doktorko Horáková, slyšela jste obžalobu, porozuměla jste jejímu obsahu? Ano. Víte tedy, co se vám klade za vinu? Ano. Cítíte se vina těmi skutky, jež jsou v obžalobě uvedeny a které se vám kladou za vinu? Cítím se vina činy, které jsem doznala a které podle trestních nesplatných zákonů zakládají jejich skutkovou podstatu. O něch činů, jak v nich spatřuje státní prokuratura zločin velezrady a zločin vyzvědačství? Ano. Některým ovšem vývodům státní obžaloby bych měla ještě své poznámky. No, k tomu přijdeme. Paní obžalovaná, nemluvte v právnických formulacích. Řekněte nám, zda se cítíte vinou, že jste pracovala protistátně zločineckým způsobem proti lidově demokratické Československé republice. Ano, tím se cítím vina. Tak, to je jasná řeč. Pani obžalovaná, vy ste povedala, že podľa nesplatných zákonov sa cítite vinnou. Tážem sa vás, či velezrada a špionáž podľa predtým platných zákonov nebola trestná. Byla. Ďakujem, nepotrebujem ja. Okrem tohto procesu však režim organizoval aj obrovskú propagandistickú kampaň a v celom Československu vypukla hysterická atmosféra. Na súd chodili petície a listy, v ktorých ľudia žiadali pre obvinených v tejto kauze najvyššie možné tresty. Dokonca ich predčítali pred súdom a prokurátori ich používali ako dôkaz vôle ľudu. 8 dní po začiatku procesu padol rozsudok. Zo skupiny 13 obžalovaných padli 4 rozsudky smrti, 4 doživotné tresty a zvyšok tvorili dlhoročné tresty odnetia slobody. Jeden z trestov smrti bol aj pre Miladu Horákovú. Niektorí odsúdení požiadali o milosť, to však Milada razantne odmietla a tak v jej zastúpení o milosť požiadali jej blízky, ale aj významné svetové osobnosti, ako napríklad profesor Albert Einstein, Winston Churchill alebo Eleanor Rooseveltová. Prezident Klement Gottwald však žiadosť o milosť zamietol. Preto bola Milade schválená 20-minútová návšteva jej sestry a dcéry. Počas tejto návštevy jej sestra oznámila, že jej manžel podstúpil riziko stráty vlastného života len preto, aby ju mohol varovať a že sa mu nakoniec podarilo bezpečne uniknúť z Československa do Nemecka. Milada počas svojej poslednej noci napísala rozlúčkový list. Moji nejmilejší, ještě několik slov. Je to zvláštní shoda okolností. Když se měla narodit Jana, udělala jí místo na světě naše máma.
Teď dělám tu výměnu životů zase já. Milovaná, předrahá sestřičko moje, budeš maminkou. Někdo, kdo uvidí nový svět, se hlásí o své právo. Musíš pro něho teď žít. Nedej mu do vínku srdce a nervy, zatížené smutkem. Přiveď na svět celého zdravého a krásného člověka s pevnými nervy. Ať to bude děvče nebo hoch, musí být bojárský junák. Prosím tě, Věruško, na kolenou, chraň ho, kvůli mě a pro lepší příští. Modlím se v těchto posledních chvílích za tebe a šťastnou tvou těžkou hodinu matky. Budeš mít teď 2 děti. Vás ostatní prosím, teď všechno pro ten nový život. Mám vás tolik ráda a taková láska se přece nemůže ztratit nebo rozplynout. Nic se na světě nestrácí. Všechno nějak vrůstá dál a ožívá znovu. Jděte vždy jen s tím, co je blízko k životu. Držte se jeden s druhým a opírejte se navzájem. Mám už dohráno a opona se spouští, ale už se zase nějaký nový kuza začíná. Hrála jsem to snad špatně, ale myslela jsem to poctivě. To mi můžete věřit. Jsem pokorná a odevzdaná do vůle Boží. Tuto zkoušku mi určil a já ji procházím jen s jedním přáním, abych splnila zákony Boží a zachovala své čestné lidské jméno. Neplačte, neteskněte moc. Je mi to takhle lepší, než pozvolna umírat. Dlouhou nesvobodu už by mé srdce nevydrželo. Takto se rozletím zase do polí a luk, strání a k rybníkům, na hory a nížiny. Budu zase nespoutaná a najdu ten klid a mír. Dejte mi ho. Bylo toho tolik, co bylo nutno překonávat. Chci už jen jít. Nebraňte mi svým nářkem. Musíte teď žít také za mne. Líbám vás, líbám. S Bohem, vrátím se ve vašem synovi nebo dceři. Už teď zase vidím nově na světě. Bůh nás posilní a teď, abyste dobře to dítě postavili do světa. Janičko, miláčku, dceruško, Věro, sestřičko má, Pepíčku, táto můj, babinko, holčičky. Ptáci už se probouzejí a začíná svítat. Jdu s hlavou styčenou. Musí se umět i prohrát. To není hanba. I nepřítel nepozbyde úcty, je-li pravdivý a čestný. V boji se padá a co je jiného život než boj. Buďte zdraví. Jsem jen vaše, Milada. Vzhľadom na rozsudok a neúspešnú žiadosť o milosť bola 27. júna roku 1950 Milada Horáková popravená obesením na nádvorí Pankrátskej väznice. V Pankráci vtedy ešte praktizovali tradičný spôsob obešenia pomocou škrtiacej slučky, ktorý môže byť niekedy veľmi zdĺhavý. Podľa svedeckých výpovedí sa Milada udusila takmer po 15 minútach. Jej ostatky boli spopolnené, ale dodnes neboli nájdené. Po kremácii bol popol odvezený do priestoru Pankrátskej väznice, kde komunistická moc tajila pred verejnosťou ostatky stoviek odporcov režimu. Miladina dcera Jana, tak ako to Milada chcela, vyrástla so svojou tetou, Miladinou sestrou Vierou, a so svojím otcom sa stretla až po roku 1968, keď emigrovala za ním do Spojených státov amerických, kde v meste Washington žije dodnes. Najvyšší súd v roku 1968 zrušil jej nezákonný rozsudok a po nežnej revolúcii jej prezident Václav Havel udelil in memoriam rád Tomáša Garrigua Masaryka prvej triedy. Zuzana Čaputová jej v roku 2020 udelila in memoriam rád bieleho dvojkríža prvej triedy. Milada sa stala symbolom boja proti totalitným režimom a nespravodlivosti, ale aj hlasom žien a ich práva vo svete. 27. júna, ktorý je dňom jej popravy, sa stal dňom pamiatky obetí komunistického režimu. Jej život a smrť nás učia, že sloboda a demokracia nie sú samozrejmosťou a že je potrebné ich chrániť aj za cenu statočných obetí. Príbeh tejto ženy by mal v každom z nás vyvolávať pocit odporu proti obmedzovaniu práv a slobody ľudí a túžbu bojovať za to, akým spôsobom vyzerá náš svet dnes. Budem rada, ak mi v komentároch napíšete, aké emócie vo vás táto epizóda vyvolala. Či ste ako ja prežívali pri príbehu Milady Horákovej smútok a hnev a či si v dňoch blížiacich sa Medzinárodnému dni žien uvedomujete, aký významný dopad mala jej odvaha na životy nás všetkých. Ak sa vám toto video páčilo, daj like, odber, napíš nám komentár alebo si kúp predplatné na Hero Hero,
kde epizódy nájdeš vždy skôr a podporíš tak moju ďalšiu tvorbu. Na akú tému sa cez Fialovú lupu pozrieme na budúce?